deň. Takže teraz vám ukážeme, ako my tretiaci sa učíme vybrané slova pesničkou. Na takejto tabuli. Našou úlohou, že toto je magický box a my máme takúto lupu a s ňou hľadáme vybrané slova akože zvieratka. Čiže ja si teraz kliknem na šipku a vezmem a hľadám zvieratko, kobila. Teraz si prepnem na pero a napíšem to vybrané slovo. Chce ísť niekto k tabuli? Nikolás, poď. A hľadajte naozaj vybrané slovo. Dneska vám ukážeme, ako sa učíme vybrané slova a potom sa budeme aj hrať Pexeso. Musíme nájsť pár. Nemám pár, tak znova otočím. Nájdeme dva páry a musíme dať slovo a obrázok. Píkať. Píkať. Kopyto. Máme vety a my máme dať správne slova do vied. A máme si najskôr prečítať vety a potom budeme vedieť, že aké slovo z týchto tam má patriť do tých vied. V topánke má niečo pichá. Dám pichá. Teraz vyvolám Sašku. On bol predýchový. Aj predýchový dom. Chyba. Toto mám. Braňo balón bol prepichnutý a naši susedia majú prepichový dom. A všetko máme dobré. My sa učíme vybrané slova takým spôsobom, že podľa pesničiek a tým sa nám to lepšie dostane do pamäti.